som si malú pauzičku. S týmto veľkým batohom to nie je úplne jednoduché, ale už som asi 150 metrov od miesta, kde si idem rozložiť kryt a chcem skúsiť počkať na orliaka. Ostanem vlastne čakať zvyšok dnešného dňa do večera, prespím a potom vlastne sa zobudím rovno ráno už v kryte a nemusím rušiť svojím príchodom celú lokalitu. Takže uvidíme, v noci má mrznúť, tak tomu dávam celkom šancu, že ráno by sa pri mŕtvom ramene mohol ten orliak nejako ukázať. Uvidíme. Tak, no toto je to miesto. Tá sieť je síce taká zelenšia, ale zase sú tu okolo aj také suché konáre s machom. Takže uvidíme, ešte tam aj tak naviažem nejaké rákosie. Idem tam teraz doniesť takúto suchú trávu a zbytky rákosia, ktoré tam vlastne pouvezujem o tieto moje šnúrky a tým si myslím, že sa celkom efektívne tá silueta rozbije. Takto mám v podstate kryt dokončený. Myslím si, že celkom v pohode splýva s okolím. Tak, teraz už len čakať. Tak práve kým som nahrával, ako tu sedím asi skoro hodinu a čakám, tak mi prebehli dva diviaky tak blízko, že som ich nestihol, absolútne som ich stihol len pozrieť. Bola to úplná pecka. Už keď som si rozkladal tento kryt, tak mi prebehla črieďa diviakov asi na 15 metrov. A ostali stáť tuto v rákosi. Ale tie som ešte fotiť nestihol, no a zrovna jak na schvál, kým natáčam tento vstup, tak mi prebehli dva ďalšie a nestihol som ich odfotiť. Čo je asi signál, že by som sa mal sústrediť a toto nahrávanie nechať na neskôr, no a uvidíme. Bude 5 hodín a vonku už je na foťák prakticky tma. Mám tam nejaké ISO 12800 a okolo 40 sekundy. Takže to už je tak len dokumentačné, keby náhodou niečo išlo. V tomto sú tie zimy blbé, že je strašne skoro tma a v podstate je aj nejakých 12 hodín tmy. Takže tieto prespávačky v zime sú také náročné aj na psychiku. Človek vlastne musí ostať nejakých 12 hodín plus
proste v tom spacáku a toľko jednoducho nebudeš spať. Ale tak zase je to veľmi dobrý mentálny taký detox a taký oddych, že naozaj tu nemáš veľmi čo robiť. Ja som si teda dobral knižku, ale ako v zásade nie je tu signál a človek si tak vstúpi trošku do takého hlbavejšieho pohľadu. Každopádne vyzerá to tak, že dneska večer už moc nenavodím. Ak by som mal šťastie, tak môžem ešte niečo uvidieť. Ale s tým som vlastne rátal, že ten večer je skôr na takú adaptáciu a klimatizáciu, aby som nemusel dojsť niekedy v noci o 3:00 rozkladať to tu po tme s čelovkou, to je blbosť. Čiže teraz tá najväčšia šanca je vlastne prečkať tú noc a ráno sa vlastne v kľude zobudiť už na mieste, v kryte a vlastne nevyrušiť nič tým svojim príchodom. Toto sú posledné zvyšky dnešného svetla. Za chvíľku už bude úplná tma, takže na dnes to bude všetko. A ja si pôjdem za chvíľku variť večeru a budem sa tešiť na ráno. No je asi hodina pred svítaním, vonku je ešte tma. V noci bola asi -5 podľa teplomeru, ale spalo sa dobre, lebo tu v tom kryte nefúka a do spacáku je to také závetrie. Že teraz už idem čakať a uvidíme. Akurát vyšlo slnko. Začínam už byť celkom pekne premrznutý, ako tu od rána sedím. Zatiaľ sa ani ten orľak neukázal, ale počul som tuto vpravo, jak sa vítajú, takže určite tu niekde v tej lokalite sú. Tak už mi začína byť celkom statočná zima. Od rána tu sedím asi 4 hodiny, nohy si už necítim vôbec. Po orľakovi zatiaľ ani stopa, teda okrem tých zvukov, čo som tu počul. Takže vyzerá to tak, že dneska vyhrá orľak. Ale ako nejak mi to nevadí. Som rád, že som tu. Len asi tentokrát bez vodky. Ešte skúsim počkať tak pol hodinku a potom to asi balím. Tak sem som dúfal, že mi sadne orľak. Takýto suchý konár, ktorý trčí ponad mŕtve rameno. Ale bohužiaľ. No, tak dneska som si nič nenafotil, respektíve ani včera, ale tento krásny lužný les ma vždycky tak nabije energiou, vždycky sa mi to strašne páči. To mŕtve drevo, ktoré tu roky ostalo ležať, je to proste paráda, do toho ešte takéto krásne slniečko, takže odchádzam vlastne úplne spokojný. Nohy mám ešte premrznuté, zatiaľ si ich necítim, ale už mi je inak krásne teplo, takže zase niekedy na budúce. A dúfam, že aj s nejakou fotografickou koncovkou.